Celý liturgický rok má pre náš duchovný život veľký význam. Jednotlivé liturgické obdobia nás upozorňujú na rôzne aspekty duchovného života, ktorými sa môžeme obohatiť. Pôstne obdobie je obdobím pokánia. I pokáním sa človek môže duchovne obohatiť, a preto si skúsme všimnúť jeho tri základné funkcie. Ide o očistnú, oslobodzujúcu a eschatologickú funkciu. Skúsme si ich všimnúť trochu bližšie. Očistná funkcia. Na adresu pôstu som nieraz počul poznámku. Na čo robiť pokánie? Na čo sa postiť? Veď mi Pán Boh i tak odpustí. Stačí, keď sa vyspovedám a všetko bude v poriadku. Toto je pravda. Pán nám odpustí vo sviatosti zmierenia všetky hriechy, ktoré vyznáme a ktorých sa chceme v budúcnosti vyvarovať. Inak je to však s ľuďmi. Tí nám niekedy odpustia a niekedy nie. Nieraz i celý život nosia v srdci hnev na niekoho, kto im možno i nechtiac ublížil. Celkom inak je to však s prírodou, našou ľudskou prirodzenosťou. Tá nám nikdy neodpustí. Každý hriech sa hlboko zapíše do našej prirodzenosti a ani sviatosť zmierenia ju nezmaže. Ide totiž o prirodzené dôsledky hriechu, ktoré si nesieme celý život ako ťažký batoh. Radi by sme sa ho zbavili, ale nevieme ako. To, čo odstraňuje prirodzené dôsledky hriechu, je pokánie. Dobrovoľné či nedobrovoľné kríže, ktoré nesieme na našich pleciach, nielenže posilňujú naše vôľové vlastnosti, ale postupne nám vracajú pôvodnú čistotu. Presvedčila ma o tom i skúsenosť z pastorácie. Istá 80-ročná pani mi pri každom stretnutí hovorila o svojom hriechu z mladosti, kedy súhlasila s abortom. Keď som jej povedal, aby sa k tomu nevracala, veď jej Pán už dávno odpustil hriech, ktorý sa stal pred 60 rokmi a ktorý už niekoľkokrát vyznala vo sviatosti zmierenia, odpovedala. Ja viem, že Boh mi odpustil, ale ja neviem odpustiť sama sebe. Cítim, že tento hriech ma natrvalo poznačil. Boh vždy odpustí. Ľudia niekedy áno, niekedy nie, ale príroda nám nikdy neodpustí. I lekári majú podobný názor. Všetky zanedbania, hriechy voči nášmu zdraviu na nás v starobe počkajú. Všetko sa nám vráti, pretože naše telo si všetko zapamätá, hovoria. Podobne to i v duchovnej oblasti. Hriechy sa zapisujú do našej prirodzenosti a jediné, čo ju dokáže opäť ozdraviť, je pokánie. Ján Klímak hovorí o rôznych formách pokánia, ktoré sú prostriedkom očisťovania či ozdravovania. Iba po tejto očistnej kúre dokážeme vnímať duchovné hodnoty, ktoré v nás dovtedy nerezonovali. Ján Klímak zoradil formy pokánia podľa gréckej abecedy. Niektoré z nich sú pôst, ovládanie jazyka, práca, služba iným, pokora, eliminovanie príjemností a ďalšie. Je presvedčený o tom, že nič tak nezmýva nánosy hriechu ako práve slzy pokánia. Pokánie má teda podľa Jána Klímaka očistnú funkciu. Druhým pozitívnym aspektom pokánia je oslobodenie sa od rôznych naviazaností, ktoré sme si často i podvedome vytvorili. Priam otrocky sa človek vie naviazať k materiálnym dobrám, k osobám, ba dokonca k vlastným názorom do takej miery, že si názory druhých ľudí ani len nevypočuje. Zo života svätého Antona Pustovníka je známa udalosť, ako sa ho v chráme hlboko dotkli slová Evanjelia podľa Matúša. Ak chceš byť dokonalý, choď, predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Bolo to krátko po tom, čo mu zomreli obaja rodičia a zostala mu iba mladšia sestra. On sám mal vtedy len okolo 20 rokov. Zdedený majetok rozdal chudobným. Časť z neho dal nábožným ženám, ktorým zveril svoju sestru na výchovu a začal žiť jednoduchým spôsobom života na kraji svojho rodného mesta. Tu však pocítil, že nadbytočného majetku sa ešte nezbavil. S prekvapením zistil, že v ňom rezonujú iné slová ako tie, ktoré počul v chráme a ktoré zmenili jeho zabezpečený život. Boli to výčitky, obavy a úzkosti, ktoré mu našepkávali akési iné hlasy. Čo si to urobil? Rozdal si majetok svojich rodičov, ktorí ho nadobudli s veľkou námahou. Zbavil si sa jedinej sestry, o ktorej nevieš, čo prežíva, ako sa má. Čo si to urobil? Úzkosť a strach z týchto výčitiek a pocitov v ňom vyvolávali deštruktívny smútok, ktorý celkom isto nebol od dobrého ducha. Diabol núti každého človeka k naviazanosti a k nezdravým vzťahom.
vnútorný odstup od vecí, ktoré vlastníme, sloboda vo vzťahu k osobám, s ktorými sa stretávame a schopnosť prijať i iný názor, ako je ten náš, patrí k duchovnému rastu človeka. A práve pokánie nám môže v tejto oblasti výrazne napomôcť. Tretí pozitívny aspekt pokánia je eschatologický. V mníšskej tradícii pokánie bolo radostným úkonom kajúcnosti. Vychádzalo predovšetkým z nádeje, že všetky dôsledky hriechu dokážeme vďaka pokániu z nášho života odstrániť. Druhým dôvodom pozitívneho pohľadu na pokánie bolo presvedčenie, že človek v procese spásy nezostáva pasívny, ale istým spôsobom spolupracuje s Bohom. Je to forma aktívneho odčiňovania hriechov už tu na zemi s neustálým pohľadom na večnosť. A to nie len svojich, ale i hriechov iných. Ide o to, čo svätý Pavol v liste Korinťanov vyjadril týmito slovami. Teraz sa radujem v utrpení pre vás a na vlastnom tele doplňam to, čo chýba Kristovmu utrpeniu pre jeho telo, ktorým je cirkev. Nedávno prebehla v médiách trochu neobvyklá správa o mladom kňazovi, ktorý dostal rakovinu mozgu. Ide o Američana, ktorý sa volá John Holwell. Patrí k popredným kňazom aktívnym aj na sociálnych sieťach. V modlitbe prosil Boha, aby mu zaslal utrpenie, ktoré by vedel zniesť a ktoré chce obetovať za obeť zneužívania. Len nedávno bol tomuto kňazovi diagnostikovaný nádor na mozgu. Lekári mu odporúčili chirurgický zákrok a následnú chemoterapiu. John Holwell danú informáciu zverejnil na svojom portáli. Zároveň uviedol, že utrpenie prijíma v pokoji a zveruje ho pod ochranu Panny Márie Lurdskej. Milí priatelia, využíme pôstne obdobie na konanie pokánia. Je to jedinečný prostriedok k nášmu očisteniu od nánosov hriechu, k oslobodeniu sa od zlých naviazaností a k neseniu krížov, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou nášho povolania. Nechaj nám v tomto pomáha Panna Mária.